Sú dva typy ľudí. Jedna skupina si všetko musí naplánovať, ešte aj to, kedy si pôjde umyť zuby. A tá druhá absolútne nemá šajnu, čo, kedy, kde, ako a žije proste teraz. A neplánuje vôbec nič. Opäť zlatá stredná cesta. Niekedy je fajn si niektoré veci naplánovať a niekedy je fajn nie. Tiež sa ma pýtali, ako dlho bež v Nikarague, čo tam budeš robiť? Neviem, ako dlho tam budem, ako sa mi tam bude páčiť. Neviem, čo tam budem robiť. Hádam, niečo nájdem, keď nie, tak nie. Proste neviem. A všetci boli zhrození z odpovede neviem. A čo, musím vždy všetko vedieť? A niekedy je to tak super proste nevedieť. Pretože človek aspoň zažíva nejaké to vzrušenie vo svojom živote alebo možno prekvapenie. Nemusí mať naplánovaný úplne každý jeden svoj nádych a každý jeden svoj pohyb. Cítim sa potom oveľa slobodnejšie, keď jednoducho žijem tu a teraz.